Opäť celé dva dni, v sobotu aj v nedeľu, sa v Bajparku za Žarnovicou konali veľké medzinárodné preteky v horskej cyklistike. Včera sme súťažili v kategóriách od kadetov po elitu. Dnes tu máme deti postarších žiakov, tie dojazdili a pred nami je ešte Greenway e-bike cup, čo je novinka. Po dvoch rokoch sa znovu vrátili e-bajky do nášho parku, my sme to pred dvoma rokmi skúšali a teraz vďaka práve tomuto organizátorovi sem prišli bajkeri na elektrických bicykloch, ktorí to tu všetko završia, dovalcujú krásne zmoknutú dráhu. V tejto kategórii najlepšie sa v nedeľu viedlo Terezii Ciriakovej, u mužov na prvom mieste skončil Milan Baréni a v kategórii Open, keďže bol jediný, tak sa aj postavil na najvyšší stupienok Lukáš Gladič. Trať je totožná ako minuloročná, sú tam také drobné zmeny, viac menej chceme zostať na tomto formáte, máme tu okruh pre najmenších, žltý, ktorý je po lúke, potom máme zelený, ktorý trochu zachádza do lesa, modrý, to je takmer najväčší okruh, veľká časť je v lese, červený, taký najťažší okruh, ten teraz budú jazdiť aj elektrobajky. Snažíme sa ten okruh len teraz akoby udržiavať a vylepšovať. Aby to bolo čo najspravodlivejšie, len v nedeľnej súťaži bolo až 11 kategórií. Od masters dospelých cez mini chlapcov aj dievčatá až po starších žiakov. V kategórii mini chlapci sa najlepšie darilo 10-ročnému Ondřejovi Matúšu zo Vsetína. U dievčat zase Luise Belicovej z Trnavy. V kategórii mladší žiaci na prvom mieste skončil Jakub Stano zo športového klubu Topolčianky. U dievčat v tejto kategórii najlepšie zajazdila Dominika Škúciová. U starších žiakov do cieľa ako prvý prišiel 14-ročný Jakub Záchenský. U starších žiačok bola zase najlepšia Helena Hegedúš. Bolo to ťažké, startoval som poslední, ale fakt som to všechno dohnal. A čo hovoríš na trať? Aká bola? Bola náročná? Bola hlavne kopcovitá a bola hodne náročná. No, za víťazstvo som veľmi šťastná a fakt sa z toho veľmi teším, nakoľko tá trať bola naozaj veľmi náročná, hlavne to druhé kolo. A to druhé kolo bolo v čom také náročné? No, to už došla sila a do tých kopcov to už bol taký problém. Tak trať bola určite pekná a neviem, páčila sa mi. Taká kopce tu sú, takže dobré. A rád takto jazdíš do kopcov, že také, máš rád takú technickejšiu trať? No hej, lepšie také kopce a ťažšia trať. Najväčší problém robí veľký rozdiel v technike jazdcov. Niektorí sú na vysokej úrovni a zvládajú tú dráhu úplne v pohode, niektorí sú nemoc zdatní a potom trošku precenia svoje sily, aj tu na to bolo vlastne o tom takého trošku také problémy. Skôr zvládnuť nejakú tú emóciu pretekársku, takže toto budeme sa snažiť možno nejaké retardéry zapracovať. Medaily rozdali organizátori v sobotu aj v nedeľu desiatky, no podľa záujmu a počtu prihlásených aj do takýchto súťaží organizátori a kluby zaznamenávajú klesajúci záujem o tento šport. Tie decká zostávajú v tom športe, čo prišli a tých, čo prichádzajú nových, je menej. Ale to bývajú to také vlny viac menej. Tak verím, že nejaké ďalšie aktivity, ktoré sprevádzajú tento šport, prinesú znovu nejakú vlnu talentov do tohto športu.